Ahojte, vítam vás v mojom dnešnom krátkom informačnom videu. Rozhodol som sa toto video natočiť na základe komentárov, ktoré mi píšete. Dosť veľa z vás mi písalo, že dávam super videá, že sa vám moje videá páčia, že som super youtuber s pyrotechnikou. Preto, ak by ste mi chceli napísať taký list, poslať poštu, po prípade poslať balík, tak mi napíšte na moju fanpage. Link na moju fanpage nájdete v popise videa. Do správy vám napíšem adresu, kde bývam a kľudne mi môžete poslať taký list. Alebo po prípade, že by ste chceli niekoho vo videu pozdraviť. Keby mi pošlete list alebo balík, tak by ma to veľmi potešilo. Takže ak sa vám moje video páčilo, daj like a po prípade napíšte, ja vám dám adresu a pošlite mi nejakú tú poštu, nejaký list. Ďakujem za pozretie. Čaute.